No, točíme? Hej, točíme. Čaute, ja vás vítam u môjho nového videa. Je to také video pre rybárov. No, takže tí, čo nie sú rybári, tak čau. No a vlastne je to video pre tých, čo chcú začať s prihľačom alebo s chytaním rýb, tak aby vedeli ako na to. Tak ideme si ukázať na nástroj, ja som debil z toho. Tu máme prvú nástrahu, je to vlastne imitácia pstruha. Mám tu zo spodu aj takýto hačík. Neviem, či to pôjde vidno, ale tu mi potom zautočila veľká šťuka. Takže doporučujem silne. No potom tu mám ďalej, že to tu mám pomotané tie hačíky. No hotovo, dal som to. Tu mám takéhoto ostreža, na ňo, on je hlbinný a je strašne ťažký, keď ho ťaháte, takže moc nedoporučujem, ale na veľké ryby je fakt top. Potom tu mám môjho obľúbenca. Čiže vôbec odtiaľto do dvoch mojich obľúbencov tu mám potom. Čiže vôbec odháknem od seba. Dajte mi minútku. Pozrite sa. Takto. Au, do prdele. Tomuto sa vraví pilker. Má 40 gramov. Nájdete to v Decathlonu. Je to fakt super nástraha. Dobre, čo tu mám ďalej? Mám tu potom takúto ešte väčšiu, obrovskú rybu. Takúto nejak. Počkajte, ja vám to lepšie natočím troška. Takáto veľká rybička, hej. Takže podľa mňa je to super investícia, lebo fakt na toho sa dajú chytiť veľké ryby. Ono to takto v mori ide proste, trasie to chvostom. A ryby to fakt majú radi. To si aj viem dokázať. Potom tu mám takéhoto hlbinného, nie teda hladinovku, takéhoto, tu mi za ňou visí teda plandavka, takto, hladinného, keď sa tá plandavka už tak povedala o to natáčanie, tak ju tu rovno dám. No. Toto je plandavka v imitácii ostrieža. Za mňa veľmi top nástraha, dajú sa na to chytiť fakt veľké ryby, tu už vidíte, že je to trošku používané, ale nevadí. Potom tu máme ďalej mojich obľúbencov. Pozri, toto imituje belicu alebo prečechov oklea. Toto imituje ostrieža alebo prečechov okouna. Fakt to nástroj síce z tejto už mi vypadáva oko, to je jedno. A neviem, či to pôjde vidieť, ale potom tu mi už išla šťuka. Vzadu chvost je úplne zničený. No. Dobre, to by sme mali. Potom tu mám mojich najfavoritov, že akože lepšiu nástrahu som nikdy v živote nevidel. Počkajte. Sa to strašne blbo odhákava. Lebo si potrebujem kúpiť väčší kufrík, lebo tento není úplne stavaný na milión nástrah. Počkajte, takto si vás dám. Snad ma vidíte. Tu mám. Hop. Toto tak musím vyháknúť, toto je precízna práca. Hop. Toto, poďte sem ku mne, je moja najobľúbenejšia, obľúbená rybka, volá sa tu popper. Je to hladinovka. Keď to ťaháte, tak to tými ústami robí taký zvuk, že imituje to proste zranenú rybu. Tu mám jedného a ešte aj druhá alternatíva. Ajaj, som to zase celé zachytilo. Počkajte, prosím vás. Týmto videom si vlastne kufrík pretriedím. Toto ma strašne mrzí, že som nepoužil v mori. Je to, poďte sem, takýto popper, ktorý je tiež hladinovka a keď ide, tak takto točí chvostom. Chápete proste. Dobre. Čo ďalej? Potom tu mám moju tiež celkom favorite nástrahu. Neviem, či ju nájdem, dajte mi minútku. Chvíľočku. Tu mám moju celkom obľúbenú gumenú rybičku, ktorú som si kúpil v Chorvátsku, už má dačo za sebou. OK, to by sme mali. Potom musím nájsť takú dobrú nástrahu. Tu. Toto je nástraha na pstruhy. Alebo na všetko. Pripomína to nymfu. No, dačo také, na potoky. Ale toto je skôr taká morská nástraha, lebo to si musíte takto poťuchávať a ona takto chodí proste. Dobre. Potom tu mám bielu gumenú mini rybičku. To je všetko.
No a potom tu mám tohoto jedinca, na ktorého idú ostrieže alebo okovny, jak keby to bola nejaká táto žižala. No to by sme mali. No a toto bolo všetko z môjho videa. Ja velice dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite hodiť like, odber a zvonček. Tak ja sa s vami lúčim, pozdravujte mamku a uvidíme sa u ďalších rybárskych videí. Tak čau!